Takže deti. Teda vlastne nie deti, je tu iba Sloník a Veronika. Pôjdeme na školský výlet a poďme do lesa. Jej! A príde k nám aj nová žiačka. A kedy príde? Za chvíľku. Už je tu. Dobrý deň. Ako sa voláš? Pušín. Wow, pekné meno. Dobre, tak poďme na školský výlet. Jupi! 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 Počúvajte, deti, ja s vami nepôjdem. Pôjde s vami Mr. Filip. Ahojte. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ty si tu nová? Áno, volám sa Pušín. Pekné meno. Môžeme ísť. Ako vidíte, dneska krásny deň. Práve slnečno. Myslela som si, že tu bude väčšia zábava. Mňa to tu baví. Mňa tiež, lebo skáčem na pána učiteľa. Zles dolu. Fajn. Dobre, berem späť, nudí ma to tu. Ideme na lúku? Áno, áno, áno. Na lúke. Ja som dobrý, nebojte sa. Dobre. Hodný. Dám ti meno Benny. Dobre, pekné meno. Budeš môj pejsek. Neštekaj. Deti, už ideme preč. Dobre, papa Benny. Dobre, papa. Sloník, počula som, že ty si našiel nejakého vlčieho kamoša. Áno, volá sa Benny. To musí byť super mať vlčieho kamoša. Určite bude kamoš aj s vami. To dúfam. Áno, aby ma nezožral. Dajte like a odber. Jej. Benny, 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 Benny. Jej.